Oči. Oči budú predmetom tohto videjka a ja vás srdečne vítam nielen pri jeho sledovaní, pri praktizovaní pár cvikov a hmatov na oči, ktorými si oči krásne otvoríme a z takých tých unavených, vekom sa zmenšujúcich očí opäť vytvoríme zvedavý kukuč. Takže ideme na to. Najprv si zafixujeme naše čelo. Maličky si položíme na obočie. Tento cvik má dvojaký účinok. Jednak odúča zlozvyku mračenia čela, dvíhania obočia, keď chceme ukázať oči viac, lebo tam ide len o zlozvyk dvíhania čela a obočia dohora. A druhý jeho efekt, ten najhlavnejší, je, že krásne spevňuje celý kruhový očný sval. Takže poďme na to. Takže si najprv položíme takto prsty na čelo a na obočie si priložíme malíčky. A teraz do širokánska otvoríme oči okaté bez toho, aby sme zdvihli obočie alebo čelo, ktoré je zafixované. Držím. Povolím a opäť spevním kruhové očné svaly. Zvýšim napätie v tom kruhovom očnom svale. Držím. Povolím a pôjdem tretie opakovanie. Takže poďme na to. Držím čelo, priložené sú tam prsty, maličky sú priložené na obočí a do širokánska otváram kruhové očné svaly. Teraz si skontrolujem jazyk. Áno, jazyk. Či je prilepený na tvrdom podnebí. Celou plochou potrebuje byť jazyk prilepený na tvrdom podnebí a oči do široka otvorené. Uvoľníme. A teraz si vysvetlíme prečo. Ja keď mám priložený jazyk na tvrdom podnebí, tak si maxilu, túto kosť, veľmi dôležitú, udržiavam v správnom tonuse a v správnom postavení. A táto kosť, keď je v správnom postavení, tak nám neklesá a nezatvára sa ako také tie motýlie krídla. Je to motýliková kosť krásy našej tváre a ona sa nezatvára vtedy dodola, ale zostáva pekne v optimálnej šírke a v optimálnom otvorení na tvári a takisto nám udržuje krásne očné štrbiny. Takže preto je dôležité pokladať jazyk na tvrdé podnebie, keď chceme mať krásne oči. Dobre, teraz si pôjdeme ešte uvoľniť tento úpon, ktorý sa nachádza pod slzným kanálikom. Takže si tam priložíme ukazováky a ukazováky máme priložené na svale, na tomto úpone. A nešúchame po pokožke, ale my vlastne hýbeme celou tou vrstvou pokožky po svale. Čiže nie prstom šúchame po pokožke, ale poriadne svalom a úponom po kosti. Po úvode očnej štrbiny. Nádych, výdych. Tak, uvoľňujeme. Keď uvoľníme tento úpon, tak sa nám lepšie podarí zvládnuť aj ďalšie pozície a cviky na oči, ktoré nás čakajú. Máme. Teraz tento úpon prejdeme ešte aj takto. Takže pritláčam prsty na hlavný úpon kruhového očného svalu a idem. Masírujem sval po kosti. Zosušené fascie prebudzam k životu. Elastizujem vlákna. Tak, krásne. Výborne. Dobre, máme. A teraz si môžeme opäť pridať cvik na otvorenie očí, pretože keď je už úpon uvoľnený, tak sa nám viac podarí aktivovať kruhový očný sval. Takže ideme zase na to, čo poznáme a pridáme ešte jednu pozíciu, ktorú budú vaše oči a vaše zdravé dioptrie milovať. Takže poďme na to. Opäť si dáme takto dlane na čelo a malíčky si priložíme na obočie. Otvoríme do široka oči okaté a pozrieme sa 10 krát na každú stranu. Až 10 krát na každú stranu. Nádych, výdych. Dýchajte a buď si to počítajte, alebo nechajte sa viesť pocitom a viac preciťujte, ako sa sústredte na počet opakovaní. Tento trik
že fakt sa nesústredím na počet opakovaní, ale skôr na dokonalé precítenie pozície, tento trik mi pomáha cítiť, kedy stačí, kedy je naozaj to optimálne množstvo opakovaní. Čiže máme a teraz pôjdeme ešte 2 takéto série. Takže opäť si priložím na čelo dlane, na obočia maličky, otvorím do široka oči okaté, do široka širokánska a pôjdem na jednu aj na druhú stranu celé tie očné bulvy vytáčať do strany šikmo. A užívam si ten proces. Aha, ja už presne cítim, ako sa mi aktivovali unavené okohybné svaly a cítim, že sa to tam vnútri naťahuje. Je to citeľné, nie je to uvoľním, nie je to nepríjemné, ale je to fakt citeľné a týmto si krásne zlepšujeme zaostrovanie, čiže budeme jasnejšie vidieť, budeme mať zdravšie dioptrie, zdravší pohľad, takže ideme ešte jednu poslednú sériu pre naše svieže oči. Dlane si položíme na čelo, maličky si položíme na obočie. Otvoríme doširoka oči okaté. Jazyk, viete kde je? Na tvrdom podnebí. A teraz otvorené oči do strany, na každú stranu. Poďte poriadne zabrať na tie oči. Neotáčate vôbec hlavou, krkom, nosom, ničím, okrem očných buliev. A tie očné bulvy vždy poriadne otvorené. Keď sa pozeráme do strán, tak máme tie očné bulvy poriadne otvorené, aby nám naozaj zaberal ten okohybný sval. Tak, oči sme si krásne omladili. Ja sa teším, že ste si to so mňou užili. Naučte sa tento trik, bude vám veľmi slúžiť. Má 2 veľmi výrazné funkcie. Odúča naše čelo zlozvyku, ktorý robí mnoho ľudí. Ten zlozvyk je, že zbytočne zapájame čelo, zbytočne dvíhame čelo, vtedy, keď chceme otvoriť oči viac, ale sa nám to nedarí z toho dôvodu, že kruhové očné svaly sú typy svalstva, ktoré sa rýchlo dostanú do uspatia, čiže sú to uspaté, prispaté svaly a my ich potrebujeme viac cvičiť a viac používať a nenechať čelo, aby preberalo nadvládu nad kruhovými očnými svalmi. Takže vyhľadzuje tento cvik krásne čelo, pretože odúča zlozvyku dvíhania, zbytočného dvíhania, zapájania čela a obočia. A zároveň krásne otvára takéto sa vekom zatvárajúce oči, ktoré sa nám pritvárajú mnohými faktormi. Spomeniem tu aspoň pár, dobre? Nebudem všetky spomínať, ale poďme na tie najčastejšie faktory, ktoré nám zatvárajú oči. Nerešpektovanie, relaxácie a oddychu. Náš mozog je vyčerpaný a dáva nám to najavo cez oči, cez opuchy, cez padnuté viečka alebo opuchnuté viečka. Keď to nerešpektujeme, keď sa to snažíme myslou prebiť, naše oči si to odnesú, čiže nerešpektovanie oddychu. Ďalej tam môže byť prílišné trávenie času na médiách, kedy oči sú už veľmi vysilené, ale my si povieme, nič to ešte vydržím. Nechránenie si očí. Nevravím, že si ich musíme stále pred slnkom chrániť slnečnými okuliarmi, to nie. My ich potrebujeme aj vystavovať slnečnému žiareniu, ale rozumne a takisto ich nemôžeme v prehnanej miere vystavovať takzvanému vykastrovanému modrému svetlu. To asi si úplne laicky neviete predstaviť, že čo to znamená, tak vám to iba v skratke a tiež laicky vysvetlím, že naše klasické svietenia neobsahujú harmonické spektrum, farebné spektrum, čiže naše žiarovky klasické
ktoré používame, ani nie tie klasické dávne sú v poriadku, tie, ktoré sa používali Edisonky, ale tieto naše moderné majú veľmi vysokú zložku modrej, ktorá je tak silná a iritačná, že veľmi vysiluje oči. A samozrejme, keď sú vysilované oči, tak si pomáhame my potom žmúrením alebo rôznym sťahovaním sa oko chráni a zmenšuje sa. No a prejdeme k mojej milovanej psychosomatike. Psychosomatika hovorí, a je to fakt tak, mám to potvrdené na 100% mojich klientov a klientiek, že emócia smútku, ktorá je neprežitá, zaseknutá v tele, čiže keď nám niekto chýba, alebo keď chýbame dokonca aj sami sebe, keď sme sa tak odlúčili od seba, ale častejšie je to teda, keď nám niekto chýba, keď sme zažili nejakú tragickú odluku od niekoho, alebo nám niekto odišiel, alebo zle dopadol nejaký vzťah a ten človek odišiel a my za ním smutíme a chceme ho naspäť napríklad, tak to spôsobuje padanie viečok. Môže to byť rodič, ktorý chýba, môže to byť partner, ktorý chýba, môže to byť sestra, ktorá chýba, dobrý priateľ, ktokoľvek, kto nám chýba, je nám za ním smutno, nemáme to vysporiadané, tak nám padajú viečka. Takže to je na dnes všetko, ja sa na vás veľmi teším pri ďalšom videjku a ak by ste mali chuť o plnú dávku inšpirácií a takisto informácie zo psychosomatiky a rôzne krásne informácie, tak vás srdečne pozývam do mojej akadémie, do našej akadémie Be Your Face. Akadémia prirodzeného omladzovania. Teším sa na vás.